Ahojte, máme tu ďalšie pokračovanie z hry JCB Pioneer Mars a ja som tu už niečo stihol porobiť. Kde mám auto? Dúfam, že je v garáži. Lebo už párkrát sa stalo, že som ho zaparkoval na miesto, na ktoré sa zaparkovať nedá. Mne sa to podarilo. Anglická klávesnica, zabudol som. Dobre, máme kyslík doplnený. A vlastne ja som tu postavil nejaké už veci. Moment, toto už veď, nie, tam staváme. Toto máme rafinérku a problém je, že stále je inaktívna, ako neaktívna. Z dôvodu, že nemá dostatok elektriky. Ja už tu mám milión solárnych elektrární. Ale skrátka stále to nestačí. Ja musím ísť cez dvere, toto je taká kravina. Wow, to by sa to mohlo dať zdvíhať. Asi nie, čo už. Tam stavám helipad, alebo jak sa to volá, proste pristavaciu dráhu. Malo by sa cez to dať kšeftovať a nakupovať a čo ja viem, čo všetko možné. Ale stále nie sú tieto solárne otvorené. A to je dosť veľký problém, si myslím. No uvidíme. Tu staváme, tu ani neviem, čo stavám. Čo tu stavám? No. 3D Recycling Center. Budem recyklovať materiál a tu som sa rozhodol postavať veternú elektráreň. Problém je, že potrebujem vypálený koper, ktorý vypálim z... Proste tam v tej rafinérke... What? Ono mi to zoberie? Ale dá mi to jeden z deviatich. Takže som viac menej došiel o materiál. A napríklad také alumínium 20 a carbon steel. Absolútne carbon steel neviem, jak získať. Takže v prvom rade musíme vyriešiť problémy s elektrikou. A ja rozmýšľam, či som tu nepostaval ešte niekde schovanú nejakú slnečnú, ale prečo nie sú otvorené? Stoj. Tak, ešte ma zrazí. Musíme opraviť. Máme tu poruchu. Inak auto som už rozbil asi 50 krát. Akože to ma troška hnevá, že stále to treba opravovať. Inaktív. Počkať, nezistím nejak... Inaktív, prečo ale... No tak, prečo si inaktív? A ostatné sú Hente sú otvorené. Podľa mňa sú zle umiestnené. Podľa mňa... No jasné, oni nie sú nikde napojené. Vážne. Takže objavil som veľkú chybu. Problém je, že sa nám nenapojili. Si odparkujeme. Ja by som si mohol zobrať nejaké so sebou. Nejaký kyslík. Nejaké toto. No ideme postaviť inde. Tu elektráreň slnečnú. Ja sa bojím, ty vole, keď... Ale jak to mám... Ne, jak posúvam, hej. Ja sa bojím jednej veci, proste, prečo veď? Ono, skrátka, niekde sa to pripojí, niekde nie. Nechápem. To by snáď mohlo stačiť. Ono to chcelo po mne v tutoriáli, alebo v tom úvodnom, aby som skrátka postaval jednu. Ale čo potrebujeme na ňu? Iron, nickel, copper, silika. Ani jedno by nemal byť až taký problém. Už som aj zabudol čo. A nemám niečo so sebou vlastne. Zistíme. Moje autíčko krásne. Ups. Nickel máme 2. Potrebujeme... Máme dokonca 1. Super. Silika máme 9. To fajn. A pure copper. Iron, nickel, copper, silika. No to bude zaujímavé. Pozrieme si ešte v skladisku, ktoré je úplne prťavé. Ale konečne opravili to, že sa nám to zvýrazní, keď to mám vybrané.
Eufor, magnézium, titán, zink, aluminium, kobalt. Dáš to tam? Ty vole, on to vyhodil. Asi, to je jedno, možno to niekam dal. Nevadí, každopádne musí si... Ale zase to nie je napojené. Ja dúfam, že sa to... Počkať, musím to nejak pripájať. Pamätá si to niekto z tutoriálu? Lebo ja vôbec nie. Iron, koper, to bolo, iron bol kde? Iron. Tu som bol inak už miliónkrát, stále mi to nedalo, aké zdroje tam sú. Aj tu, proste zink, silika. Sem by sme mohli ísť, tam je tá silika, ale tu potrebujeme jednu len. Iron, poďme sem. Tak. A problém je, že mi prestalo waypoint ukazovať na tej hornej lište na tom kompase. A buď sa mi to podarilo nejak vypnúť, alebo ja neviem, skrátka. Takže musím to zisťovať štýlom, že sa rozbehnem niekam. A zistím, že idem v pohode, len tade. A uvidíme. Iron, a už neviem, čo zase potrebujem, okej, okay, v pohode. Idem dobre. Viac menej. To asi viem, ktoré to je nálezisko. Ja mám pocit, že oni aj troška upravovali tie zdroje. A troška aj mapu upravili za ten čas, čo som... Ty vole, počkaj, ja musím ísť. Ja som sa tu minule tuším zasekol niekde. Mám pocit, že tu je to slepá ulička. Ale nie som si až tak istý. Tak ne, tak není to slepá ulička. A tu by malo byť niekde to nálezisko. Jop, už si to pamätám. Dobre, každopádne ja to vyťažím, naťažím. Inak ešte jedna vec vlastne. Kedysi by som s tým autom toto dal. Už ne. Troška upravili to auto, čiže už nie je také... Prejdem cez všetko. Ako prejde stále cez mnoho vecí. Tam to je, vidíte. Takto teraz ten waypoint vyzerá, ono z oblohy, na oblohe ho nie je vôbec vidieť. A proste len čiara a skrátka na kompase to vidno, ale strašne slabúčko, takže neviem. Možno to bolo aj predtým, tak ale mne sa zdá, že ten waypoint mal inú farbu. A netuším, z akého dôvodu to menili, ale ich rozhodnutie. Každopádne vidieť, že na tom plakajú. Makajú a dúfam, že čo skoro sa dočkáme toho mulťaku, ak to nezrušia ako niektorí. Dobre, to som nechcel. A dochádza nám tu už materiál, asi. No uvidíme, ja to tu poťažím a cestou späť. Dobre, takže ja mám poťažené, ono to ako dlho netrvá. Naťažiť, najdlhšia je tá cesta, hlavne keď zablúdíte. To sa mi stalo neskutočne veľakrát, nie je problém tu zablúdiť. Fakt, chcelo by to tu nejakú tú minimapku na zjednodušenie, lebo ja neviem, ja si viem predstaviť, že proste takéto autíčko by malo proste niekde, ja neviem, na tom skle... Čo to bolo? Proste, že by to tam malo skrátka nejaký display s GPS-kou alebo niečo. Aspoň také základné a dúfam, že tu minimapa, ups, bude. Každopádne dochádza nám kyslík, ale to nie je problém, už sme sa naučili, jak naplniť auto kyslíkom, či už som vnútri, alebo nie. Zo začiatku to bol fakt problém, pretože auto vám neukazovalo, že sa na ňo pozeráte. Vlastne ono to ani teraz neukazuje a stačilo fakt niekde troška mimo sa pozrieť. Doplnili ste kyslík sebe, nie do auta, lebo viac menej sa naplňa takisto, jak proste len kliknutím. No a teraz som znova klikol jednotku, ale v pohode. A... Každopádne, aj to by mohlo byť upravené nejaký, proste otvorím si cargo, nahádžem tam kyslíkové bomby a skrátka z toho by to míňalo, napríklad to im asi napíšem, či by to tak nemohlo byť. To by bolo fajn, proste nahádžete si, ja neviem, 20 kyslíkových bomb do auta a aha, už sa nám stmieva. Ja viem, že tomu by som mal, ne? Dobre, vedľa.
Toto máme silika 1 a nikel. A teraz scooper. Teoreticky ja môžem pozrieť, či... Čo to stávame? Ja aj tu recycling. Ideme pozrieť tam. Tam potrebujem zase ten vypálený koper, ale či náhodou niečo z toho, čo sme nazbierali, bo už sme v polovici. No vlastne fakt sa to tu rozrastá. Mrzí ma, že tie... napríklad. 5. Mrzí ma, že neviem tie budovy presúvať. Áno, je to logické. Ja to chápem, ale... Ale aj tak by sa mohli dať presúvať. Hlavne keď sa takéto niečo stane, že nemám to teraz napojené, absolútne, buď to nedočiahne, ja neviem, či cestu, neviem, ale ono to nie je napojené ani tú rafinérku, takže ja sa toho bojím, že niečo sa tam proste pokašľalo. Kobalt, no tak, daj ho tam. Môžeš... Aha, ja plný. Alumínium tu nemám, to by som vedel. Máme. Jaj, toto inak sa zvykne bugnúť. Transfer. Zoberieme si alumínium, zoberieme a hneď ho dáme naspäť, logicky. A siliku teraz nepotrebujeme. A nikel sa nám tam ešte zmestí. What? Ty vole, to sa fakt tam jeden nikel nezmestí. A ser si. Ja už som inak zase zabudol, čo potrebujem ešte. Že klasika, ideme si to omrknúť. Copper. Už len copper. A aluminium potrebujeme na tú veternu. Tá veterna by bola super, ale ja sa bojím, že či to vôbec bude zapojené zase, lebo... neviem. Aluminium 20, máme 14, to je v pohodičke, nice. Takže pozrieme si copper, kde máme. Iron, silika, nikel, kobalt. Karbon, alumínium, silika, nikel. Ja tu zablúdim. Ja toto už je ako minuté. Už tam nie je nič. Mi sa zdá, že... Koper. Karbon, koper, 35%. Tak ideme sem. A mám pocit, že tu som fakt zablúdil vtedy. No čo už. Život nikdy nie je fér. Mám pocit, že tade. Uvidíme. Každopádne sme na ceste. Dnes si asi evidentne nič nestihneme dokončiť. What? Možno tady je to. Vyzerá to... Počkať, ja mám pocit, že nie je spodkom, ale... Toto je zase to. Človek už začne uvažovať, že tak kde to som už išiel, tam určite som tam už bol. Mne sa zdá, že spodkom nie. Tak človek pôjde vrchom a zistí, že debile, vrchom si nemal ísť. A proste to sa mi tiež stalo už miliónkrát. Ja som si neopravil auto, ani som si nedoplnil kyslík, nič, takže tak super. Ale ideme spodkom, ja to kašlem. Ja dúfam, že to zvládnem. Tam je, tam ma trošku. A ja aj to poznám, to je kúsok. A koľko potrebujem toho kopru? Jaj, JC, ja tu potrebujem normálne tú tabulu, čo máte na fixky. Pri tejto hre a budem si písať. Ono tu vpravo hore mi ukazuje... to zvládneš. Ono mi vpravo ukazuje, čo potrebujem, ale to potrebujem na tú recycling center a to recyklačné stredisko. Takže viac menej to mi je úplne zbytočné tu mať. Ale budeme, lebo vlastne to je ďalší quest, ktorý sme mali, že treba What? Si jak schovaný. To tu nebolo predtým. Tak. A ideme ťažiť. Koper 35%, takže z toho všetkého, takže super. To by sme mohli natežiť raz, dva. Ja si určite naplním všetko. Silika, koper, nikel. To sme mohli ísť hneď sem, ale iron tu máme len pure. Takže... Takže nevadí. Poťažíme, čo sa dá. Neviem, proste tá hra ma baví. Ono, je to klasická survivalovka. V klasickej survivalovke proste potrebujete mať... Takisto si kontrolovať jedlo, pitie, to máte tu, tu máte ešte navyše kyslík. Ťažíte tiež do nemo tým materiál, čiže chodíte z bodu A do bodu B, A, B, A, B. Väčšinou, keď potrebujete si postavať bejsku, tak postavate ju z dreva a stromy máte pri baráku, takže...
Takže v tomto je to také, že proste musíte chodiť obďaleč, samozrejme zablúdite, teda nie každý je JC, ktorý zablúdi, ale proste stáva sa. Určite každý jeden, kto tuto hral. Ja verím, počkať, koper, máme vôbec koper nazbieraný? Carbon, koper 10, to by mohlo stačiť, ale určite plné auto. Keď tak ja to potom vyhážem. Najväčšia chyba je, že fakt tieto náleziská sa míňajú. To znamená, že ja keď to vyťažím, už skrátka tam materiál nebude. Napríklad aj ten, čo mám na map vyznačený, akože už minutý. Podľa mňa som ho ja neminul, len skrátka menil nejaký pomer, niečoho množstvo, alebo neviem čo, a tým pádom to proste stvoklo. OK, máme naťaženú a ideme domov. Hlavne si to pamätať kade. A nevždy najkračšia cesta je tá najlepšia. Väčšinou najkračšia cesta vedie cez hory. A dokonca je tu zimný biom. Ja to volám zimný biom. Neviem, či to je zima práve. Wow, aj toto nejak zdrsnili, tú radiáciu. Ja to volám zimný biom. Ono je to... Možno to je povlak niečoho, že skrátka nie je to zima, ale šmíka sa to. Je to biele. Takže... Uha, toto mi dobre dáva do držky tomu autu. A tak ďalej, no. Každopádne, neviem, či som to ukazoval v predošlých častiach. Dá sa upgradovať si aj svoj oblek, odev. A získate tam väčšiu kapacitu kyslíka a možno nosnosť. Ale podľa mňa fakt je najlepšie to investovať do toho auta. To zvládneš, máme tu púštnu burku. Alebo, ja neviem, piesočná, to neviem, či to bude marsovo piesočná. Neviem, to je jedno, nepodstatné. Už neviem, čo som chcel povedať, burka, skrátka. No, a poďme to zapojiť. Teraz je noc, takže aj tak nezistím, že či to je zapojené. Tak. A potrebujem Cooper. Transfer. Dokončí. Zapnem si svetlo. Bingo. A nenapojilo to. Podľa mňa... To je nejaký problém. Prečo ja mám pocit, že ja to musím ručne nejak zapojiť? Ja som hladný. Ja musím prehľadať... building inventory. Dobre, to som ani nevedel. No, proceed. Podľa mňa... To musím zapojiť. Musím to zapojiť. Upgrade, delete. Ale absolútne netuším. Áno, debile. Tam to máme obsazeno, takže toto nezapojíme. Áno, takže presne. Ja som zbytočne... Toto takto. Toto skúsime? Moment, a toto mi dočiahne niekde? Toto mi dočiahne tam... Takže to by sme mohli mať prepojené, ale tu už nemáme voľný prepoj. A tu máme? Aha, tu neviem napojiť tento. Ale to nevadí. Takže úplne zbytočne som tu asi x dní behal a ťažil materiál na tieto tri solárne. Už teraz pekne sú aj otvorené, možno aj boli predtým. Aha, boli aj predtým. Problém je s týmto. Tento nemám kam zapojiť. Aj, JC. To si zas vyriešil. Ale to prdele. Ja potrebujem toto pripojiť niekam. Tak. Dobre, takže máme to tu určite. Už by sme mali mať dostatok energie. Ja to idem omrknúť. Či náhodou aj v noci. Ja mám pocit... kyslík. Kašlem ti na kyslík. Ty vole, je to úplne... Aj to, prečo nemôže byť v tomto kyslík? V tej základnej bejske. Skrátka, došiel by som, doplnilo by sa mi to, jak pri aute. Bingo! Ty vole, ešte ma zrazí. Jo, bingo. Takže, super! Nakoniec sme si dokončili a môžeme refined iron, refined copper, aluminium, ale ja potrebujem aluminium alloy. Titanium. Tak toto bude...
Super, už sa neviem dočkať. Skrátka, zase to tu začína byť príliš komplikované, ja z toho budem mať nervy a budem nasratý a podobné. Každopádne, dúfam, že táto solárna sa mi podarí, tu by som fakt chcel, ale v prvom rade potrebujem ja dokončiť si tie questy, čiže to recyklačné stredisko dokončím. Tam dva aluminium aloj, to by sa mohlo dať, na to by som mohol mať materiál. A najviac sa aj tak teším na jednu vec. Ja som to už určite ukazoval. A myslím, že to sa rieši v aute. Áno, JC, spamätaj sa. Tady. Bye. Teším sa na toto auto, alebo proste toto. Ja verím, že s tým rypadlom, skrátka na jednu šupu, to naberiem. Ja mám pocit, že budem potrebovať skrátka obidve. Potrebujem 100 000 JCB bodov, ktoré nemám. 150 000. Toto proste mi samostatné bude k ničomu. A toto takisto bez tohto mi je k ničomu. Neviem si to predstaviť, ako to bude fungovať. Takže zatiaľ máme toto. Pomaličky si to zlepšujeme. A... počkaj, tu bol nejaký reverts. Nie, nemám nič. Takže dúfam, že čoskoro sa k tomu dopracujeme. Každopádne, toto by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a čau.